Soli s vodou, nič viac, nič menej. A tu nám máme lepky. A tu vidíte, naplní sa brúško, neviem ako, cestom. Mali tu krásny šašov, krásne roboty. Teraz tu deti práve nie sú. Ale my si môžeme pozrieť, ako toto cesto funguje. Dúfam, že to bude fungovať. Si. No prečo? Please, please not rushing. Without batteries. Aha, ale why batteries? No, without batteries. Au. Jaj. Ja, čiže to cesto je akože vodivé. Áno, áno, ale ja som myslela, že to mi... OK. OK, so potrebujeme teda ešte aj batériu. No. A cesto je tam preto, že je vodivé. Dobre. What kind of... What is the battery? It's four volts or... Top. Bottom is the battery. Cesto sa používa ako vodič. Áno, nesmie byť suché, ale potom sa dá pozbierať a znovu sa dá urobiť. Krásne. Ja to som vyťahol. OK. No teraz daj túto hlavu. But it is very difficult. Okay. Takže tu stačilo.